Už je to tu, obdobie, kedy je že všetko zamrznuté, takže parádička. Opäť dobré ránko prajem, priatelia. Ten týždeň ubehol rýchlo ako voda. Sice vlastne voda nemôže ubehnúť, ne? Rozmýšľam ináč nad tým, že si dám dietu, že troška dám kat, že dáme nejakú formu trocha. Takže sme tu opäť po týždni, opäť v tom istom aute. Vítam vás pri ďalšom videu. Úplne v prvom rade by som vám chcel poďakovať za to, že sme na TikToku dali 6000 followerov. Áno, ďakujem veľmi pekne. Na Instagrame sa to blíži k 5000, čiže ďakujem veľmi pekne. Nezabudnite sledovať všetky moje sociálne siete, kde každý deň nájdete nejaké videjka. Linky sú dole v popise. Dnešné video bude troška iné, respektíve nie že iné. Ideme tiež cvičiť. Idem cvičiť, že do fitka do Serede. Ideme cvičiť do fitka, ktoré sa volá že Relax. Som veľmi zvedavý, že či zo Serede odídem so všetkými kolesami na aute, alebo proste sa vrátim z fitka, bo mám na totálku rozobrané auto. Teším sa celkovo na cvičenie, včera som mal rest a už proste chcem cvičiť, chápeš? Ďalšia novinka, ktorá je, že som minulý týždeň dal do výroby konečne trička, z ktorých sa extrémne teším. Textil mi kamarát, čo mi to tlačí, zohnal, že extrémne brutálny, fakt, že neskutočný. Ide z Portugalska, bude to taká ťažšia látka, oversize strih, bude mega kvalitný, takže sa veľmi na to teším. Lík, dúfam, že to nebolo vidno. Takže pre všetky informácie opäť nezabudnite sledovať môj Instagram, kde budem dávať všetko info ohľadom toho. Chcel by som to na prelome novembra, decembra dať von, čiže som veľmi zvedavý na to. Ináč veľa ľudí, aj keď streamujem na TikToku, alebo proste celkovo, sa ma pýta, že prečo furt nosím šiltovku a ja stále nerozumiem na to, že či to treba mať nejaké vysvetlenie k tomu, že prečo mám niečo na hlave. To nemá nejaké vysvetlenie, že proste nemám vlasy, tak preto nosím šiltovku, alebo že neviem čo to proste, ja neviem, jak sa oblečeš ty, tak ja si automaticky dám šiltovku, ja neviem, ja proste nechápem niektoré veci, že ľudia potrebujú vysvetlenia k veciam, ktoré vysvetlenia absolútne že nepotrebujú. Ale však nevadí. Dobre, ja sa pomaly vyberem do Serede. Teším sa už, kedy si dám fatality a poviem cvičiť. Dneska máme cecky chrbát, čiže extrémne sa teším na to. A v poslednom rade by som chcel ešte poďakovať veľmi Arcane Workout. Taký má TikTok, nájdete link dole v popise, ktorý nám spravil toto neskutočné intro, ktoré si môžete teraz pozrieť. Vidíme sa vo fitku. Takže po 4 pasových kontrolách a 25 hodinách cesty som konečne dorazil do Serede. Dáme si, že fatality. Napoješ mi pre tréningovku do huby, čo ty na to? No. Fakt? Na zdravie, priatelia. Tripo Johimbín. Ja som sa rozhodol ísť do tohto fitka kvôli tomu, že tu chodí taká tiktokerka. Dobre, som veľmi zvedavý na toto fitko, lebo zvonku to vyzerá ako dom kultúry. Povedz niečo. Toto je celkom skibidiózne. Chlapci, toto, ja neviem, kam som sa dostal, ale je to veľmi zaujímavé. To čo tu je? Bar Fontana. Ty kokos. Pozerajte to. Môže tu byť, že Bar Fontana? Aha, Dogsbed, lebo Dogsbed je výhra. Počkaj, to je fakt dom kultúry. No ty môj... To je proste fakt, že dom kultúry. Fakt, že normálne, že dom kultúry. Fitko Relax. A musím povedať, že som dal takýto návrh, lebo vyzerá, že tam majú fajn stroje, tak som zvedavý, že dúfam, že to nebude úplne skibidiózne a že to bude fajn. Tak, jak je hore napísané. Je len plačúci tuk. Tým sa riadíme všetci. Ja si dám vytetovať, že pod je len plačúci tuk. A cez celý chrbát. Strašne sa snaží môj kameraman. Úplne, že... Ja najradšej cvičím do zlyhania, teda respektíve najviac mi to vyhovuje kvôli tomu, že absolútne neviem počítať do viac ako 5. Čiže proste idem, dokým vládzem, chápeš?
keď mám takéto fitko, že pri dome, alebo tak si viem úplne predstaviť, že tam všetko odcvičíš úplne v pohode. Mal by som dať teraz taký záber, že chytím ten foťák medzi nohy, že takto budem držať vo vzduchu a popri tom budem cvičiť. Čo ty na to? Ideme pridať reelsko, toto je najviac reel. Keď povie, že nemá rada biely monster, ale ty si mal jeden pripravený v slípkoch. Chápeš? Chlapci, v tomto fitku majú najlepšie proste motivational quotes. Dnes cítiš bolesť, zajtra silu. Bohužiaľ, ja vo svojom srdci cítim bolesť vždy. Tento multipress je úplná pecka, lebo nevidím, keď je na multipresse tie háčiky také, že tam, keď chcete zacvaknúť, že musíte urobiť taký obrovský oblúk a tu je to úplne, že akurát. Napíšte mi do komentu, že či už ste kúpili vianočné darčeky, a poprípade, čo je váš vytúžený vianočný darček, čo by ste chceli dostať. A čo je tvoje? Revolver do krku. Ďakujem. Reálne hodnotenie fitness, fitko, relax, sereď. Som veľmi prekvapený, alebo nie som prekvapený, lebo reálne podľa tých videí a strojov som teda vedel, alebo respektíve som očakával, že sa tam bude dobre cvičiť. Za mňa stroj je úplne v pohode, atmoška fajn. Dokonca išiel som prenášať lavičku a asi som vyzeral, že som veľmi slabý a tak došiel za mnou taký pán, že ahoj, pomôžem ti. Dokonca sme mali small talk, alebo teda rozprávali sme sa s majiteľom, ktorý bol fakt, že veľmi milý a úplne sme sa porozprávali, povedal som, že napríklad, že čo mi vadí, alebo tak, ale reálne čo mi jediné vadilo na tomto fitku, respektíve je to úplná blbosť a môj subjektívny názor podotýkam, lebo keď som v jednom fitku povedal, že je tam dusno, tak mi došli 4 slohovky od majiteľov. Jediné, čo sa mi tam akože mne osobne nepáčilo, je to, že je to také svetlé, ale to je presne, my sme sa to bavili o tom s majiteľom, že každému vyhovuje niečo iné, že napríklad mu vyhovuje to, že je to svetlé, bla bla bla. To je jediné, ale je to úplná blbosť. Reálne by som bol šťastný za to, keby mám vo Vrakuni vedľa seba takéto fitko namiesto tých fitiek, čo tam sú. Čiže za mňa úplne super, dobre som si odcvičil. Teraz je čas na jedlo. Stopnite si toto video a napíšte do komentáru, že kam ideme jesť. Ja sa za to už hanbím, ale tak čo už. Cicuša! To asi neuvidíte. Počkajte, ja sa posnažím. Uvidíte, keď to zoomnem teraz. Je tam cicuška, tam spinka zlatá. Že reálne som rozmýšľal nad tým, že prečo ma fitko tak baví, lebo veľa ľudí o mne neviete, ale ja som 5 rokov hral basketbal, keď som mal obezitu, potom som si dodrbal kolena, mal som poškodené chrupavky v obidvoch kolenách, ktoré následky znášam ešte dodnes a kolena celkom cítim, ale prečo reálne ma jak keby, že baví fitko najviac, lebo je to proste individuálny šport, čisto pre vás to robíte to proste sami, nemôžete sklamať nikoho iného, iba seba reálne a vyhrať môžete iba vy. Toto bolo dosť deep, že? Me versus me. Poďme jesť. Opäť TikTok livestream. Opäť mekač. Takže, teraz neviem, kam sa mám skôr kúkať, že či na stream, alebo na video do oného. No. Chápete? Ja sa idem napapkať, ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali toto video. Nezabudnite ma sledovať na Instagrame, na TikToku, kde sú že live streamy normálne po novom, ale musím to troška obmedziť, lebo mi klesá IQ.
Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali toto video. Keď vás niečo zaujíma, napíšte do komentáru a vidíme sa opäť budúci týždeň. Dúfam, že som bol zaostrený pri tom, jak som sa s vami lúčil, keď ne, tak smola. Čaute.